Ahojte, volám sa Andrej. Aj keď ja z týchto videí nič nemám a zadarmo mi nikto žiadnu nástrahu na kapra nástrahy neposle nedá, ale chcel by som vám odporúčiť a spraviť reklamu ešte rybárskému e-shopu, ktorý sa volá Fishing, Free Fishing, freefishing.sk, freefishing.cz. Odkaz si nájdete pod videom, aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktným formulárom. A aj odkaz vlastne na YouTube kanál, čo vám odporúčam dať odber, alebo kde vám odporúčam dať odber. Majú tam fakt zaujímavé videá. Ale vlastne na YouTube je niečo Ondrej Kopacka. To máte vlastne YouTube kanál. Ondrej Kopacka Free Fishing, Free Fishky TV. Vlastne Česko. 1,23 tisíc odberateľov, 50 videí. Tuto máte videá. Všelijaké s kaprami. Populárne. Najstaršie. Aj so ženou tuším. Celá partia. Tak to nájdete tiež pod videom. V texte v popise. Vlastne Ondrej Kopacka Freefish TV. Tuto je vlastne e-shop. Freefishing, kde nájdete kemping, návnady a nástrahy. Mňa zaujímajú plávajúce nástrahy, dipy, posilovacie a takéto veci. Ale máte tu všetko možné, tuto hore môžete vidieť. To sa týka rybárskej bizutérie, batohov, stojanov, signalizátorov, starostlivosti o úlovok, čo sa týka podľodiek a takýchto vecí. Aj to by sa mi zišlo. Ja z týchto videí nič nemám a zadarmo mi nikto nič nedá neposle. Tuto sú takéto pelety. Párkrát mi poslali z nejakých e-shopov nejaké veci, ale to bolo veľmi dávno. Mi dlho nikto nič neposlal, ani mi nikto za videa neplatí. Tuto máte pelety v PVA, karalníky, ready, PVA stick. Tiež dobrá vec, čo sa týka zakrmenia, že sa to rozpustí. Ale neviem, či aj v studenej vode. Ja som teraz nemohol chytať vo Vajnoroch. Ale máme už novú povolenku. Len rybársky nám platí do 26.6. A posledne som nemohol chytať, keď som bol v záhrade vo Vajnoru, vlastne Vajnorské jazero, lebo bolo zamrznuté. A dravce sa môžu chytať aj tak len od júna. Šťuky od 1. júna a celkovo všetky druhy dravcov a vlastne celková ona, privlacová sezóna začína od 16. júna. Ale ja chytám zvyčajne na rybky alebo tak, ne na privlač, všetko na časko. Či už chytám kaprov, dravcov, tak iba na časko, aj kvôli kúpajúcim cez leto. Potom máte dipy a boostery. Dipy som používal, teda posilovace na dravce, čo sú šťuky alebo všetky druhy dravcov. Mal som migbite, powerbite a všelijaké. Čo mi poslali z nejakých e-shopov a tak podobne. Všetko nájdete vlastne pod videom, v texte, v popise. Tak vám odporúčam. Aj tak mi sa nič nedarí, tak nič nemám z týchto vecí. Ďalej sú tu partikel, umelé nástrahy, nadiace zmesi. Tu sú nástrahy na háčik. Tuto máte nástrahy na háčik. E-shopu Fishing, Free Fishing. Rohlikáč. Fovka na kukuriča, pufiny. Také niečo by som potreboval. Tu je nejaká nástraha karp, plankton.
Tu je fúkaná kukurica. Všetky možné farby. Ja som používal najčastejšie medovú a muslovú. Potom chytám na takúto klasickú kukuricu medovú, alebo anizovú, túto klasickú kukuricu. Tuto máte nejaký francúzsky chlieb. Tiež to vyzerá zaujímavo na haciku. Tu máte tiež pučovaná kukurica. Tu máte konzerva, kukurica, energotým, tigrý orech, aj to môže byť dobrá vec. Aj tieto farebné, nástraha Banzar Mix, konklovuse, nástraha Banzar Mix Bicolor. Zadarmo mi nikto nič neposle. Žiadne nástrahy alebo takéto veci. Je tu fakt toho veľa. SOP Free Fishing SK. To sú vlastne tie nástrahy Banzar Mix. Jahoda 60 ml. Ďalej, aké možné farby tu máte. Nikto mi nič takéto zadarmo neposle, nedá. Tuto máte Boosted Boilies Carb Inferno Nutra Line 20 mm, 30 ml, banán, chobotnica. Už vlastne nadipované. Tiež aj niečo takéto by ma veľmi potešilo v dipe. Máte tu čierne, hnedé, také dočervená, takéto dohnedá. Tiež vám veľa odporúčam, vlastne banán chobotniča. E-shopu Free Fishing. Fishing Free Free Fishing. Tu máte aj iné boilisy. Tak vám veľmi odporúčam kliknúť, teda skopírovať si odkazy alebo otvoriť odkazy, ktoré sú pod videom a dať odber aj na YouTube kanály. Tak to by asi bolo všetko, aj tak ja z týchto reklám a odporúčaní a týchto vecí nič nemám, žiadne peniaze, eurá ani nič. Nikto mi neplatí za videá a všetci si so mnou len srandu robia, čo ma dosť tve. Ale ďakujem vám za každú podporu, za každý komentár. A odporúčam vám teda pozrieť veci, ktoré sú v texte v popise pod videom. Tak vám veľmi pekne ďakujem a prajem vám všetko dobré. Majte sa pekne. Ahojte, čaute.